Tak moje meno je Lubor Jurena, som zo spoločnosti SK Hosting, slovenská hostingová firma. A rád by som vám predstavil SystemD, NetworkD. SystemD, NetworkD je súčasť celého veľkého ekosystému okolo SystemD, kde sa spúšťa SystemD, NetworkD ako samostatná služba a za cieľ si dáva znižiť závislosť od ďalších systémových knižníc a zároveň zjednodušiť konfiguráciu siete tak, aby sme komplexnú konfiguráciu mali na jednom mieste. Na čo slúži SystemD, NetworkD? Tak spravuje nám konfiguráciu fyzických sieťových rozhraní, spravuje a vytvára virtuálne sieťové zariadenia. Čiže pokiaľ chceme spraviť nejaký VLAN interface, bonding cez modul v Linuxovom jadre, tak toto všetko je v SystemD, NetworkD implementované, vie pracovať s VRF-kami a tak ďalej. Čím vlastne implementuje nejaké rozšírené sieťové nastavenia. V rámci toho celého systému SystemD tak interaguje ďalej s ďalšími SystemD komponentami, ako je napríklad SystemD ResolveD, že keď dostane z DHCP-čka DNS server, tak vám automaticky spustí napríklad lokálnu cache DNS u vás nástroji, alebo SystemD Nspawn, keď cez SystemD vytvárate nejaké kontajnery. Celá konfigurácia je štandardne uložená v etc SystemD Network. Používa špecifickú SystemD syntax, ktorá sa veľmi podobá na iné súbory, ktoré poznáme z Windowsov, kde každý konfiguračný súbor je textový a rozdelený do viacerých častí. Tieto časti sú oddelené konfiguračnými blokmi v hranatých zátvorkách a pokiaľ máme konfiguračné súbory uložené v etc SystemD Network, tak sú načítavané alfanumericky. Na to, aby sme SystemD Network začali používať, a tak ho musíme zapnúť, pokiaľ napríklad v Linuxovej distribúcii ešte nie je povolený systemctl enable, systemctl start, systemd networkd. Tá základná konfigurácia je veľmi jednoduchá, kde my v prvom bloku vždy hovoríme, aké zariadenie chceme mečnúť, čiže nejaký názov sieťovej karty a povolíme, či už chceme dynamickú konfiguráciu cez DHCP alebo staticky zadefinovať statickú adresu. Pokiaľ chceme automaticky takto nakonfigurovaný interfejs priradiť do nejakej VRF-ky, tak nemusíme to ako v minulosti robiť nejakými post-up a post-down zápismi v súbore interfaces, ale zadefinujeme VRF, názov VRF-ky, do ktorej chceme takýto interfejs priradiť a SystemD Network sa na pozadí o to postará. My môžeme robiť tú konfiguráciu aj wildcardovo. To znamená, že pokiaľ chceme na všetky rozhrania dostupné systémy napríklad zadefinovať MTU na 9000 bytov, tak dáme name rovná sa wildcardový zápis a automaticky SystemD takto tú konfiguráciu načíta na všetky rozhrania. V rámci pokročilej konfigurácie my môžeme mať vytvorenú aj nejakú závislosť. Môžeme povedať, že chceme napríklad všade okrem Dockeru, pokiaľ je detekovaný Docker, tak nechceme aplikovať MTU 9000. Týchto parametrov SystemD NetworkD má hromadu, my môžeme kontrolovať verziu kernela, architektúru, 64-bitovú, 32-bitovú, na čom je ten systém spustený, s akými parametrami a podľa toho môžeme aplikovať rozdielnú konfiguráciu siete v závislosti od prostredia, v ktorom sa nachádzame. Čo má výhodu, pokiaľ doručujeme nejakú aplikáciu ako nejaký image, nevieme, kde si to ten človek spustí a vieme riešiť nejakú optimalizáciu sieťových nastavení aj týmto spôsobom. V rámci ďalšej funkcionality, tu mám vypísaných nejakých pár prvkov IPv6 only mod, ktorý bol pridaný do podpory, takzvaná IPv6 mostly konfigurácia, ktorá bola pridaná minulý mesiac do SystemD vo verzie 255. Táto podpora je momentálne rozbitá, takže takže pokiaľ by ste natrafili na také problémy, že keď sa pripojíte do siete, dostanete IPv6 adresu,
neprebieha tam detekcia, či tam je nejaký prechodový mechanizmus voči IPv4, pokiaľ a defaultne IPv6 only mode systemy 255 je zapnutý, tak môžete naraziť na rôzne problémy. Podporuje DHCP prefix delegation, rozšírené možnosti automatického prideľovania IPv6 adres, IP forward, pokiaľ zapnete, treba si dávať pozor, pretože ovplyvní hodnoty net IPv4 forward a IPv6 conf all forwarding. Čiže vy, aj keď to zapnete iba na jednom rozhraní, tak ovplyvníte tým komplet správanie celého systému a povolíte forwarding vlastne na všetkých rozhraniach. Rovnako, pokiaľ by ste mali nejaký NAT, tak veľmi jednoducho nemusíte vytvárať nejaké pravidlá, povolíte funkciu a systémny network by začne vám automaticky prekladať adresy. Na to všetko, aby sme tú konfiguráciu si ešte nejakým spôsobom uľahčili, tak bol vydaný nástroj NetworkCTL, ktorý nám umožňuje správu sieťových rozhraní a nejaký prehľad, kde my, pokiaľ zadefinujeme novú nejakú konfiguráciu, nemusíme systémny network reštartovať. Cez NetworkCTL môžeme vykonať načítanie novej konfigurácie. Môžeme tam robiť odstraňovanie virtuálnych zariadení, nejakých bridgeov, VLANov a tak ďalej. Vypísať kompletnú konfiguráciu, aká je aplikovaná na sieťovom rozhraní. Podporuje nejaké základné operácie z DHCP a LDP implementuje. Že my, ak chytíme nejaký systém, pozrieme si výpis z príkazu NetworkCTL, vidíme v poslednom pravom stĺpci, čo je napríklad spravované alebo čo nie je spravované v rámci systémy NetworkD. Čiže vieme, že nejaký Docker bridge a podobné veci sú mimo konfigurácie systémy NetworkD. Čiže tú konfiguráciu nám spravuje nejaká iná služba. Dobre, ďakujem za pozornosť, to je všetko, takže ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem. To bylo krátké a úderné, bych řekl. A jsme v předstihu, tak dotazy sem, výborně. Mária Vývojářka Birda, chci se zeptat, jestli bude systémní network někdy podporovat BGP, děkuji. Systemd Network BGP, to se rýmuje, to by mohlo, že jo? Na to nejsem povolený a správně, aby jsem věděl odpovědat. Dobře, kdy, jiný dotaz. Kdy vývojáři Birdu doprogramují podporu BGP do Systemd Network D? To je správný dotaz. Tomáš Hlaváček, chci se zeptat, jak to je s network namespacema, protože vím, že kdysi dávno někdo napsal prostě na GitHub do komentářů takovej hrozný workaround, jak se dá jako vygenerovat namespace skrz prostě to, že namespace sám po sobě se nedá jako vygenerovat, aniž by na něj byl přivázaný nějaký proces. Takže prostě byl nějaký dummy proces, pro který byla servisa, tam měla namespace a pak se do toho namespaceu dali dát jako interfejsy, zase nějakou hroznou oplikou, kterou si nepamatuju. Je tam plán, že se to nějak jako vylepší třeba? Neviem vôbec odpovedať. Je nejaká implementácia voči tomu nspawnu, kde sa spúšťajú nejaké kontajnery, ale neviem. Jo, přesně k tomu jsem směřoval, no nevadí. A ještě jedna otázka, ta se vlastně týká jako toho praktického používání systémní networkD, protože ono pochopitelně, když je tam nějaký bug, který se dostane do distribucí, tak v těch LTE distribucích žije s tou verzí toho systémní a systémní networkD strašně dlouho. Existuje nějaký trik nebo nějaký workaround, který jsem nepochytil, jak jako třeba provozovat novější systémní networkD na starým Ubuntu prostě 16.04 nebo něčem takovým? No, do istej miery sa to dá cez backport repozitáre v prípade Debianu. A neviem, či... Ale nahradit jenom ten systémný network, protože totiž mě jde o to, že já jsem narazil na nějaký strašně divný bug v IPv6-kovým Slack kódu, v tom Slack klientovi nebo receiveru, prostě, který občas ztrácel IP adresy, když tam normálně chodili Slacky, že jo? A dovodil jsem to prostě k nějakému bugu, který už je vyřešený ve verzi 220, nevím kolik, že jo? Ale prostě těch starých Ubuntu to prostě není jako jak nahradit, že jo? Tak mě napadlo, jestli prostě není třeba nějaký trik, jako jak se zbavit jenom toho systémní network D, ale jestli není tak halt update. Tak,
Tak ještě někdo dotaz, výborně, tady. Vašek Nesvarba, dobrý den. Chtěl jsem se zeptat, ten NAT, když se tam automaticky spustí, kam přesně se to zapíše, protože máme občas případy, kdy něco se má natovat a něco ne, tak já jsem to nikdy nepoužil. Je to, je to možné přepsat? Je to řešení někdy na pozadí nějakými systémovými volaniami. Já jsem zkoušel najít, že se to nedá nějakým způsobem donutit, či by to nebylo nějaké IP table pravidlo, alebo NFT pravidlo, alebo něco také. Ale nič také to negeneruje, to někde na pozadí zapísané. To je zajímavé. Dobře, ještě někdo, ještě máme čas. A když ne, tak budeme pokračovat. Dobře, tak jo, moc děkujeme. Děkujeme.